Vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbikeu. Na tomto videu si ukážeme dvojmiestnú elektrickú trojkolku s označením Enerbike JP 800 Duo. Tak poďme na to. Takže povieme si najprv nejaké základné technické informácie. V podstate jedná sa o dvojmiestny model so sedadlom ako pre vodiča a so zadným veľkým sedadlom ako pre spolujazdca. Motor je takisto uložený v zadnej časti, je poháňaný cez diferenciál, výkon motora je 1000 W. Batérie sú uložené v strednej časti, v tomto úložnom priestore. Je tam 72 V batéria o kapacite 20 Ah. Celkové zaťaženie trojkolky je až 334 kg a celková hmotnosť trojkolky samotnej je 124 kg. Takže trojkolka má širokospektrálne využitie nielen pre jazdu dvoch osôb, ale dá sa aj veľmi jednoducho premeniť a prestavať na zadná časť na úložný priestor, tzv. Malá rikša. Môžeme si to ukázať. Máme dva kľúčiky, v podstate ten kľúčik pasuje do zadného zámku. Takže tu sa nachádza malá úložná časť v tomto kovovom nárazníku. Otvoríme si dekel a tu sa nachádza zámok, ktorým vieme odomknúť túto sedacú časť a tým premeníme trojkolku na úložný priestor. Takže momentálne sme si otvorili obrovský, dá sa povedať, nákladový priestor, kde môžete prevážať rôzne veci. Tým, že je zaťaženie trojkolky až 334 kg, takže kľudne vie odviezť rôzne veci, rôzne predmety, materiály. Po sklopení sa znova stáva trojkolka dvojmiestnou a má obrovskú lavicu na sedenie pre spolujazdca. Ten istý kľúčik ako úložný priestor pasuje, alebo respektíve je predná časť sedačky. Tá sa vyklopí. A tu sa nachádzajú už spomínané batérie. Istič pre odopnutie batérií. A v prednej časti sa nachádza ešte malý kovový košík na kovovej konštrukcii pre menšie veci. Takže trojkolku si zapneme po otočení kľúčika. Nabehne nám jednoduchý displej, kde vám ukazuje aktuálnu rýchlosť, stav batérie a prejdené kilometre. Na pravej strane riadenia sa nachádza tlačítko P, ktoré vždy treba aktivovať ako parkovací, treba ho deaktivovať pre jazdu. Na displeji sa rozsvietí ready. Tu sa nachádza gombík 1, 2, 3 poloha. Jednotka je to gombík alebo určovateľ maximálnej rýchlosti trojkolky, jednotka je 10-12 km za hodinu, pri dvojke okolo 18 a pri tej trojke je maximálna rýchlosť 25 km za hodinu. Nad ním sa nachádza gombík pre drive, jazdu dopredu, airco reverse, čiže spiatočka, vtedy dáva trojkolka aj zvukovú signalizáciu. Klasická plynová otočná rukoveď, vpredu sa nachádza hydraulická kotúčová brzda s možnosťou zaistenia. Teraz zostala zabrzdená. Na ľavej strane sa nachádza bubnová brzda, takisto s možnosťou zaistenia. Okrem toho, zadná brzda, okrem ručnej páky, sa nachádza tu na nožný pedál, ktoré je dobré používať primárne, pretože ťažisko a celková váha trojkolky je lepšie ubrzditeľná so zadnými brzdami. Takisto na pravej strane sa nachádza páka pre ručnú brzdu, ako takú klasickú pákovú, ako ste zvyknutí v autách. Vieme odistiť. Vrátime sa naspäť tu. Nachádza sa tu držiak na telefón s možnosťou dobíjania cez USB. Klakson, ukazovatele smeru jazdy, doľava doprava, zapínanie, vypínanie ďalkových svetiel a trojuholník výstražný. Takže trojkolka má dva kľúče, ktoré pasujú do zapaľovania a do úložných priestorov a dve ďalkové ovládania, ktorými viete v podstate trojkolku zaarmovať, fungujú ako alarm. Takže zamknutý zámok, trojkolka je zaarmovaná, dala signalizáciu a pri pohybe začne trojkolka hučať.
a blokuje kolesá. Dá sa potom takisto stredové tlačítko blesk pri dvojitom zmagnutí. Trojkolka sa zapne, tým pádom nemusíte dávať kľúčik do zapaľovania, môžete mať kľúče vo vrecku a štartujete pomocou bezkľúčového štartovania. Môžeme si ukázať menšiu ukážku z jazdy. Odistíme si v prvom rade všetky brzdy. Tlačítko P odblokuje parkovaciu brzdu a môžeme vyraziť. Takisto živá. Tým, že je dlhšia, treba mysleť na pomer otáčania, ale dokáže ísť bez problémov, keď zastavím pri jemnom pootočení rukovete plynovej, dokážete ísť bez problémov rýchlosťou chôdze, takže dokážete sa pomaličky pohybovať medzi ľuďmi. Ale keď treba pridať, trojkolka vás určite podrží a má veľmi dobrý odpor. Ukážeme si spiatočku. Sú samozrejme spätné zrkadlá, aby ste pekne videli za seba dozadu a už jazda je potom jednoduchá, plynulá. To je z dnešného videa všetko. Ďakujeme, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.